Ahojte a srdečne vás vítam pri novom videu na tému vysokého strihu v oblasti výstavby zariadení a plánovania potrubia. V tomto videu sa chcem zamerať na inštaláciu armatúr, prírubového skrutkovania a ďalších potrubných spojov. Do naposledy vytvoreného potrubia sa má nainštalovať ručná uzávierka alebo spätný ventil. Inštalácia sa vykonáva pomocou príkazu výmena komponentov pretože na vodiacej línii už boli nainštalované rovné potrubné kusy. V nasledujúcom dialogovom okne si teraz môžem vybrať požadovaný typ komponentu, v tomto prípade armatúru. Po výbere vodiacej línie môže byť výber komponentov definovaný cez triedu potrubia. V našom prípade máme k dispozícii 4 rôzne typy armatúr. vybraná armatúra môže byť teraz dynamicky umiestnená na vodiacej línii po zarovnaní. Nasleduje automatické osadenie s tesneniami, prírubami a potrubiami ako obvykle. Ak je po inštalácii armatúry potrebné zmeniť jej polohu, môže sa to uskutočniť pri dynamickej zmene priebehu pozdĺž vodiacej línie. Umiestnenie armatúr môže prebiehať aj manuálne. Na to používam príkaz Potrubné komponenty. V dialogovom okne na inštaláciu komponentov je teraz možné definovať a vyhľadávať požadovaný typ komponentu. Vyberám spätný ventil a umiestňujem ho na vodiacu líniu, Následne sa vodiaca línia ešte zaťaží komponentmi. Po inštalácii armatúr ich teraz môžeme skrutkovať. To sa vykonáva pomocou príkazu prírubové skrutkovanie vyberiem požadovaný komponent. A uložené prírubové skrutkovanie podľa rozmeru a typu komponentu sa umiestni Tým sú pre neskôršiu izometriu alebo výpisy materiálov k dispozícii všetky potrebné súpravy príslušenstva a normové diely. V ďalšom kroku chceme pripojiť bočný odtok na existujúcu stúpajúcu potrubie. K tomu bola vopred pripojená ďalšia vodiaca línia k potrubiu. Umiestnenie tejto vodiacej línie s komponentmi sa teraz opäť vykonáva príkazom inštalácia komponentov. Opäť vyberám požadovanú armatúru. Nastavím požadovaný menovitý priemer a hľadám v triede potrubia vhodné komponenty. Po osadení tohto gulového ventilu sa ostatné komponenty tiež osadia pomocou inštalácie komponentov. Bude umiestnená slepá príruba. A štandardná príruba na oboch koncoch armatúry. Pripojenie na hlavnú potrubie sa vykonáva pomocou rovného kusu potrubia. Tento sa tiež vyberá cez vyhľadávanie komponentov. Pravým kliknutím na vodiacu líniu môže byť teraz automaticky obsadený komponentmi. V tomto prípade sa zvarenie vytvorí automaticky. Nadbytočná vodiaca línia môže byť teraz bez problémov odstránená. Následne môže byť táto armatúra ešte skrutkovaná. Ďakujem za pozornosť a do ďalšieho stretnutia.